dať na kameru. Ale kde je? Tu je popačkajší, z ktorej strany. Tu sa vidíš. Wow, to je super. No, pozri psík. Ty čo máš za malú nohu? Máš takú malú nohu. To nie, ešte 39. Dobre. Ne, už to máš. Teraz iba to zalepíš. Aha. Už mám črievičku. Druhú zvládne sama? No vyskúšam. Daj. Čo si zrobil? Ja si idem to aj natočiť do mobilu, aké to je krásne. Už si to sfotil? Kamerujem. A to kde sa vám usmievaš? Do čočky. Ježiš, to je cool. Ja. Však ešte len 9 hodín ráno a my už sme tu, chápete? Ja to presne týka, lebo to... My ťa vnímajú o 20% príťažlivejšieho. Dobre som to pospomňovala, všetko slovo sa cení, dobre, no. Akože je to americké veci, hej, zistili, takže ja neviem, čo je na tom pravdy. Kde je pravda, že teba... To som nepovedala vlastne, že teba, jak človeka, teba sa, samého sa. Dajte titulky, alebo... Kúpil som nové palice a musím povedať, že strašne mi to pomáha. Je to veľmi dobrá vec. Bol som veľký hejter palíc, ale musím povedať, že je to čistá topka. Hlavne pri výšľapoch, keď sú také trošku strmšie úseky, ako je napríklad toto. A tie palice sú geniálna vec. Čo si dostala, Kika? Rožičku, pozri. Krásne, ale aj s tými tam sú tam Tatry? Pozadí boli Tatry? Hej. Dobre. Zvládneš to? OK. Top. Ako na širokou ulici, hej, ale keď ti dáme jedno. To tiež americké veci zisili? To tak sa hovorí. No a tam by som chcel ísť ešte. Ježiš, no vidíš to? Oj, no nerobí stres. Počkaj, ešte poličky som nechal hore. No sa mi zdalo, som sa došla pýtať, že mám asi ísť podchodol. To bacha, hej? Lebo som išiel bokom, vieš? A nechoď bokom. Však dáš hlavu dole a ideš. A vidíš. Máte už tam? A takýto výhľad. Čo istím, hej, keby náhodou. Tam choď, tam choď, tam choď. Neviem, ešte to americkí veci nezistili. Zapínaš, keby som sa vysekala. Že preto idem za tebou. Choď. Padni. Ja som sa rozhodol, nejdem hore už. Nie, no dobre, chvála Bohu. Tak nie preto, že by som nechcel, ale... No, nechce sa mi. Aj kamera to videla. Máte, povedím, že neklamem. A čo mi povieš k tomuto? Si veľmi sklamaná? To mňa neukáže, budem plakať. Ale chcela si si dať, že? Nie, ja nefajčím.
Jak sa rozžíval. To ten typek. Teraz sa ja rozďubujem. To fakt stade sme išli? No a neviem. Mne sa zdá, že sa mali dole sme išli. Tam jak oni vychádzali. No však tady prejdeme, skratíme si to. Ale nešli sme po takomto bez snehu. Dobre, ideme, hej, podľa mňa. Idem tu tak? Tam dole, hej. Nie, tamto. Tam dole. Ale tu tak musíš ísť tam. No však tak. Dobre. Dole a potom tak dole. Tu. Prčiť. Tu. Tade, tu. Nie, uvidíš. Tam je modrá tota. To nevadí. Dobre, tak sa stretneme tam. Dobre. Dajme tomu, že to bolo v pohode. O to fakt tady sme išli hore? Mne sa nezdá. Ale hej. Išli sme tady hore. Ale ešte byť nižšie. Nevadí, však aj tady išli ľudia, že tam sa napojíme. Dobre. Teraz bomby, hej? To tu práve z nebo sa prebáva. Toto je čistá paráda. Zrob 360. Pamätaj si to. Vypad sa auto. Konec videa. Si to očil? A teraz. 15:44. Dali sme to. No. Takže my máme po túre. Papáme Desert Laguna, úžasný, 10 z 10 mu dávam, ako aj dnešnému dňu. Fakt akože úžasná túra, hashtagy dajme, jak by Aurel dal. Topka deň. Super bolo. Bude lepšie, bude líp. Bude líp. Vrátim spátky. Že tak no, asi, čo ešte by som vám povedala? Ja by som nemohla byť influencerka. Ešte aj palec som si dala cez kameru do ryti. Ideme si dať ešte kavičku. Do Spišskej Belej. Ale som zabudla zase, kde sme teraz boli. Snína? Kúsnice. Vrch, netuším, som zabudla, jak sa volal. Čo na G? Gievont. Gievont? Hej. Gievont. Aha. No tak tam sme boli. Budú fotky, ideme dať na Instagram. Mám 410 fotiek dneska. Hej. Idem to predriadiť. To nikoho nezaujíma. Ale čo som chcela povedať ešte je, že som proste na seba hrdá. Včera nikto mi neveril. Ani jeden človek, ani jeden kamarát. Proste fakt nikto mi neveril, že ja dneska pôjdem na túru. Lebo som včera bola proste vo Viechej, v Ríšine. Hovorím, že počúvajte, ráno, ja vstávam, ja idem už domov, ja už proste nebudem ani, nechcem vidieť ani tequilu, ani víno, ani nič, ani proste vôbec. Mauke celý deň, samozrejme, jak vždycky, no som ostala do 1:30, som bola v meste a oni, Kika, ty ráno nevstaneš o 4:00, proste, nikto mi neveril, nikto, proste, chápete? Čo to sú za ľudia, za kamaráti, takže len vám odkazujem, že som to dala, som živá, zdravá. Som proste šťastná, že som išla. Pozdravujem svoju mamku do Bardejova. Už koniec. Idem spať, čaute. Ježiš, spadol môj desert. Tu je, mám ho, Tomáš, neboj sa. No takže tak, hej, vám ešte ukážem prírodu, keď chcete vidieť. Jak môžu toto influencerky tak existovať, že sa proste točia a kúkajú na seba a rozprávajú sa sami so sebou. Ja by som tak nemohla. Chcete aj chlapci, aj vy zakývate, hej? Teraz ešte len kývite, dobre. Pivko.